Zima na Ukrajine je mimoriadne krutá. Kvôli útokom Ruska na energetickú infraštruktúru majú ľudia elektrinu len hodinu či dve denne. Doma tak majú 5 stupňov, tmu a nevedia si zohriať ani len čaj. Práve preto sme spolu s Podaj ďalej Prešov opäť spojili sily a vďaka podpore od nadácie Fondation de France sme mohli rýchlo reagovať. Nakúpili sme veľkokapacitné powerbanky EcoFlow a generátory a dopravili ich tam, kde je situácia najhoršia. Dva silné EcoFlow dnes napájajú okresnú nemocnicu v Rybkách. Pomáhajú pacientom, ktorí potrebujú podporu dýchania a monitorovanie životných funkcií a zabezpečujú komunikáciu a chod nemocnice. Ďalší putoval do detského domova v Zakarpatskej oblasti, aby deti mali svetlo a teplý čaj aj počas výpadkov. Benzínové generátory odvážame najmä do komunitných centier a modlitební evanjelickej cirkvi, kde si ľudia môžu nabíjať telefóny, zohriať si jedlo a čaj. Časť ide do viacpočetných rodín či materských škôl. Prinášame svetlo, teplo a istotu tam, kde je tmá zima. Ďakujeme, že pomáhate s nami.